Alize Diva. 100-gramová, jemná, letná, krásna priadza, splývavá, s krásnym lesklým efektom, v rôznych farbách. Ukázala som vám, ktoré farby máme my tu na predajni. Býva ich ďaleko viac. Tuto vám ukážem bližšie tú priadzu. Je to krásna, jemná, elegantná, príjemná priadza na letné svetríky. Predstavujem vám Alize Divu, 100% mikroakryl s nádherným hodvábnym leskvom. Táto priadza je ako stvorená na plávky, letné trička, topy, šaty, tuniky, vzdušné šatky. Je ľahká, hebká, príjemná na telo a krásne splýva. Hotové výrobky pôsobia luxusne a zároveň sú praktické, držia tvar a farbu. Vďaka širokej palete farieb si vyskladáte jemné pastelové kúsky aj výrazné letné modely. Skvelá voľba pre háčkovanie aj pletenie. Nájdete ju v predajni Levík, Štefánikova 828 alebo online na www.levik.sk.